ginekológovi Jozefovi sa rúca manželstvo aj súkromná prax. Má naozaj pomer so svojou pacientkou? On mi navrhol, či nechcem byť jeho milenkou. Na mieste pána doktora by som sa k tomu pomeru priznal a hotovo. Ty miluješ, keď chodím po tebe s vysokými obetkami, to aby si sa tu priznal. Kariéru, rodinu, nie, aby si sa tu priznal, že som tvoja milenka, kde som bola a vždy aj budem. Nemám sa k čomu priznať, posledné slovo. Súdna sieň. Dnes o 17.50 na Wow.